No a ako druhú vec, predstavím to nášho dnešného prednášajúceho Andreja Mikulu z timemanagement.sk a Andrej vám vysvetlí, ako super nakladá so svojím vzácnym časom a dosiahnuť pritom svoje stanovené ciele. Takže nie len v škole, ale aj popri v praxi, keby ste chceli. Andrej, prosím. Ďakujem pekne za privítanie. Ďakujem za možnosť, že som sa mohol prísť. Vždy rád prednášam na takýchto pôdach, pretože sám som nedávno bol študent, dostal som otázku od jednej vašej kolegyne, koľko mám rokov, tak 28, hej, na to žiadne nevypadám. A táto prednáška by mala byť trošičku zaujímavá tým, že je o time managemente pre študentov a súčasne aj pre ľudí, ktorí sú v práci, pretože ja tam nerobím rozdiely medzi tým, je to time management osobný, alebo či je to firemné, alebo školské, alebo aké. Pretože ten čas máme každý iba jeden, máme jeden svoj život a jeden čas. Pre mňa time management je v podstate celý život, ako si ho zariadíme, pretože čas je to najcennejšie, čo máme. A v podstate nemôžeme úplne ovládať čas, tam je niečo manažovať, tam je niečo riadiť, ale môžeme ovplyvňovať to, čo my robíme v rámci toho svojho času. Čiže je to tzv. Action management, by bolo možno lepšie povedané. Prednáška sa volá Rozdeľuj a plánuj, čo samozrejme pochádza od Sun Tzu, respektíve nie až tak samozrejme, ako som dnes googloval. Neviem sa, či to povedal Machiavelli, alebo Sun Tzu, alebo kto. Ale a mimochodom, či to je Rozdeľuj a plánuj, alebo Rozdeľuj a vládni. A samozrejme, ja tu nechcem hovoriť niečo také, ako by sme mali rozdeľovať krajiny, alebo ako by sme mali rozdeľovať ľudí a vládnu tam. Ale je to rozdeľovanie času. Myslím si, že jedna z najdôležitejších vecí, ktoré si treba pri čase uvedomiť, je, že nejak toto ešte môj úvod, to môžeme preskočiť, toto je môj blog, a to, že keď budete rozdeľovať čas, budete stíhať. Pre mňa jedno z najväčších uvedomení bolo, že keď som začal mysleť nie v dňoch, alebo v týždňoch, alebo v mesiacoch, ale v hodinách. To znamená, neuvažoval som nad tým, že niečo spravím zajtra, niečo spravím tento týždeň, ale že to spravím okamžite behom povedzme 20 minút. Príklad na to je taký, že keď sa zamyslíte nad tým, aké projekty máte pred sebou, nedávno som mal taký rozhovor s kamarátkou, už som to viackrát používal ten príklad, ale veľmi sa mi páči. Tá kamarátka chcela urobiť nejaký biznis s tým, že by mala ekopapiere, to znamená recyklované papiere, také A4, ktoré by dodávala do firiem a firma by bola proste cool tým, že má recyklované papiere a že je green a tak ďalej. Koľko by ste povedali, že spustenie takéhoto projektu trvá? Ja som sa jej opýtal a ona povedala, že no, ten prvý krok je tak zhruba na mesiac, pretože ona musí zavolať do bratislavských papierní a potom ešte musí poslať iba nejakým firmám, ktoré to dodávajú. Čo je tak asi na hodinu reálne, hej, nie na jeden mesiac. Keď si toto uvedomíte, že koľko času vy vlastne stíhate, ja napríklad ešte nemám deti, ale a predpokladám, že ani vy, ale možno niektorí áno, ale proste keď som začal pracovať, keď som začal venovať iným aktivitám, zistil som zrazu, koľko veľa mám času, že 24 hodín je naozaj strašne veľa času. A keď budete rozmýšľať v hodinách a nie v dňoch, nie v týždňoch, nie v mesiacoch alebo v rokoch, ľudia si dávajú predsavzatie, že čo urobíte proste tento rok. Ale to je hovadina, pretože to je strašne ďaleko. Keď si dávate nejaké predsavzatie, keď si dávate nejaké ciele, dávajte si to krátkodobé. Je to oveľa silnejšie, ako rozmýšľať nehorazne ďaleko. Keď budeme sa baviť o tom, čo máte reálne robiť. Predstavte si, že toto sú dve úlohy, jedna malá, jedna veľká. A teraz vy sa ráno zobudíte, chcete pracovať, alebo sa chcete učiť, ktorú z tých úloh si vyberiete. Tú malú, tú ťažkú, tá tú malú, tú jednoduchú, alebo tú veľkú ťažkú. Malú, samozrejme. Samozrejme malú. Ono existuje kniha, ktorú ste možno čítali, ktorá sa volá Eat That Frog. V slovenčine to je Zjedz tú žabu a je to v podstate celé o tom, že my sme si mali vyberať tie ťažké úlohy, pretože to je to najväčšie, najviac nás to posúva k nášmu cieľu. Brian Tracy napísal túto knihu, ktorý strašne budú 50 rokov už spíkuje v Amerike a po celom svete o tom, ako by sme si mali zaradiť život a je to veľmi inteligentný človek, ale v tomto sa podľa mňa mýli. A mýli sa v tom pretože keď máte dve takéto úlohy, tak je chyba už na začiatku. Nemôžete mať proste úlohu, že diplomka a druhú, že vyvenčiť psa, pretože proste to je zle naplánované. Problém je v tom, že vy si každú jednu úlohu musíte rozdeliť na menej časti. Keď máte diplomku pred sebou, tak skrátka nemôžete mať v liste napísané, že diplomka
alebo mať napísané, že kapitola 1. Tam to musí ísť proste rozdelené do 50 alebo 60 krokov a tie potom reálne viete urobiť. Keď máte pred sebou nejakú veľkú úlohu, nejaký veľký projekt, mimochodom projekt v tom time management slovníku je všetko, čo obsahuje viac ako 2 kroky. To znamená, aj keď chcete, keď chcete zorganizovať eskalátor, to samozrejme není úloha, je to projekt, pretože treba osloviť speakerov, treba zariadiť miestnosť, treba zohnať foťáky a klikery a milión ďalších vecí a není to také jednoduché. Keď si takto nastavíte úlohy a zoradíte si ich, potom tieto dve úlohy vlastne sú úplne rovnaké, že či máte na začiatku toto je vyvenčenie psa, alebo toto je napísané 100 slov anotácie do diplomky, je to veľkostne podobné. A keď začnete takto plánovať, keď začnete tie úlohy rozsekávať na drobné, tak sa vám bude oveľa lepšie dariť. Toto sú veci, ktoré sú samozrejme, ktoré veľmi veľa time management speakerov hovorí, ale minimum ľudí ich reálne robí. Ja by som sa vás pýtal, že koľko z vás má nejaký to-do list na každý deň napísaný, keď by ste zdvihli ruku? Nejaký zoznam úloh, kto má napísané každé ráno, že urobím toto. Na každý tretí. Tak sme doma 4 a 5 a koľko z vás poznajú, že existuje nejaký zoznam úloh a že by to bolo dobre si písať. To je asi viac, že? Mne sa veľmi páči myšlienka, že dôverujete základu. To znamená, keď vám niekto hovorí, že máte zoznam úloh a máte cieľ, ktorý chcete dosiahnuť, tak netreba hľadať nejaké nové bestsellery na time management, netreba hľadať nové bestsellery na marketing alebo na čokoľvek, ale skrátka robí to, čo už hovorí, ja neviem, Aristoteles alebo Sokrates, alebo čo je dokonca v Biblii napísané, že by ste mali mať nejaký cieľ a mali tým si ísť a má to naplánované. V tej mojej prednáške znamená rozdeľujú a plánujú to, že keď si rozdelíte tie úlohy, tak získate fokus, získate sústredenie a keď ste sústredení, tak dosiahnete tie maximálne možné výsledky. Absolútne nutné je, aby ste rozdeľovali plánovanie a akciu. V tom zmysle plánovanie a robenie. To znamená, keď si ráno sadnete k počítaču alebo, ja neviem, ku knihám alebo k čomukoľvek v svojej práci, mali by ste byť absolútne si istí, čo idete robiť. A keď hovorím, že absolútne istý, neznamená to, že idem sa učiť, neviem, marketing alebo idem pracovať na eskalátore, ale mám tam konkrétne napísané, zavolám človeku XY, také telefónne číslo, druhý krok, pošlem e-mail tomu človeku. Toto je primitívna vec, ktorú musíte robiť večer predtým, musíte ho robiť večer, nie až ráno, pretože keby ste začali ráno tým, že si pozrite e-maily, tak celý plán je ste v carry. Mimochodom e-maily by ste mali kontrolovať iba, hovorí sa 2-krát denne, to znamená zhruba 10:30 až 16:00, pretože keď vám tam klikajú tie notifikácie, proste, a hlavne z Facebooku a z Twitteru, neviem zo všetkého, tak je to proste zábia produktivity. Majte jasný to-do list na každý deň, majte napísané to, čo chcete robiť a keď sa idete za počítač, musíte presne vedieť, čo chcete urobiť. To je to plánovanie. A je to schválne nakreslené tak, že to plánovanie viete, čo za tá akcia. Pretože urobiť si dobrý plán, čo znamená vypísať si všetky konkrétne kroky, je oveľa väčšia práca, ako ich reálne urobiť. A keď sa vám zdá to úloha ťažká, treba si to iba v úvodzovkách rozdeliť na drobnejšie časti. A keď sa vám to stále zdá zložité, ešte drobnejšie časti. Určite poznáte takú tú klasickú motivačné keci, že baby steps, máte tie detské kroky a krok po kroku sa dostanete kamkoľvek. Ale čo je na tom podstatné, je, že nejaký iný spôsob neexistuje. Si nemôžete povedať, že teraz napíšete diplomku a zrazu, že ju budete napísať. Potom sa budeme za chvíľku rozprávať. Mne sa strašne páči výrok, ktorý keď študujete marketing alebo management, možno poznáte od Petera Druckera, what gets measured gets done, čiže to, čo vieme odmerať, vieme dokončiť. David Allen, guru time managementu, to zmenil na what gets scheduled get done, čiže to, čo vieme naplánovať, načasovať, vieme dokončiť. Pre mňa to znamená to, že ja nie len každé ráno mám zoznam úloh, ktoré urobím, ale navyše tam je, kedy urobím. A to je to podstatné. Keď máte nejaký svoj kalendár alebo nejaký DR a teraz tam je napísané, že čo o 10. máte taký predmet, potom máte nejakú schôdzku, potom idete niečo riešiť, tak je to fajn a píšte si určite meetingy do kalendára alebo nejaké stretnutia, ale navyše tam by malo byť zachytené to, čo reálne potrebujete urobiť. Pretože pokiaľ vy viete, že napríklad na nejaký predmet alebo na nejakom projekte musíte pracovať 10 hodín tento týždeň, tak to v tom kalendári musí byť zachytené. To znamená, od pondelka až do nedele tam musí byť minimálne 1 hodina. Samozrejme nie, že nedela 9 hodín a týždeň 1 hodina. A
jedine vtedy to urobíte, pretože keď to tam nemáte v tom kalendári vyslovene napísané v diári, v Moleskine super diári napísané, že teraz pracujem tieto 2 hodiny od 8 do 10 na niečom, alebo učím sa tento predmet, tak keď vám ráno niekto zavolal, alebo večer predtým, že čau, nejdeš na kávu, alebo nejdeš pokecať, alebo nejdeš na raňajky tam a tam, tak samozrejme, že idete, lebo to tam nevidíte a myslíte si, že máte čas. Ale nemáte čas, pretože vy potrebujete cez ten týždeň proste niečo spraviť, niečo reálne. A z hľadiska času je proste úplne jedno, že či ste na meetingu, z hľadiska toho kalendára, alebo že či musíte sedieť za počítačom učiť sa, alebo písať nejaké práce. Keď pre mňa bolo veľmi zaujímavé sledovať mojich spolužiakov pred pár rokmi, ako písali diplomky. Pretože pre mňa bola prvá informácia dôležitá, koľko strán potrebujem napísať za deň, nejak som si to spočítal a podľa toho som sa snažil zhruba pracovať. Nehovorím, že vždy som dal 1-2 strany denne, ale zhruba také, čo tam boli. Ale mal som tiež k tomu plán, to znamená, ja neviem, 80% mojich spolužiakov robilo to, že si zadal počítaču a napísalo, že cieľom mojej bakalárskej práce je, no a ešte si zapáliť alebo niečo. Pretože proste nemôžete začať prvou vetou, už to nikdy nie je tak, že voda a pozor to napíšete. Akože určite ste mali na to nejakú prípravu a učitelia alebo profesori vám hovorili, že proste dajte si tam štruktúru, dajte si tam, neviem, osnovy. A to sú samozrejme veci. Takže tým, že nám to hovoria ľudia, ktorých často nerešpektujeme možno, si hovoríme, že to sú hovadiny. Ale nie sú to hovadiny, pretože vy keď si spravíte jasnú osnovu, tak to jednoducho vede stíhať. A ja tiež samozrejme nie som nejaký guru, ja som proste plánujúci odzadu myšlienku nepoznal, čiže ja som mal naplánované, že to proste vytlačím posledný deň, 2 pred odovzdaním. No ale nerátal som s tým, že budú zátky, nerátal som s tým, že tam prídem a že predo mnou bude 30 ďalších ľudí. Čiže keď som prišiel s tým asi o 10. a o 2. som mal odovzdávať a o 10. ráno som tam bol a hovorím, že to by som potreboval vytlačiť. Tak oni, že OK, o 3 dní si príďte, tak ja som hovorím, že dobre, tak som začal kričať a proste choval sa maximálne agresívne a vystresovane. A nakoniec to teda urobili a dali ma tam dopredu, bez nejakých úpadkov, bez ničoho, lebo videli, že som totálne v koncoch. Ale keby som si naplánoval, iba si povedal, že no dobre, tak asi aj iní ľudia odovzdávajú diplomky a bakalárky, tak asi tam nebudem jediný, tak treba minimálne 3 dní počkať, tak by som sa tomuto stresu vyhnul. Plánovanie odzadu znamená to, že máte najprv nejaký cieľ. Poznáte, hovoril vám niekto o smart cieľoch? Smart cieľe sú také, že je to skratka, čo znamená, že špecifické, merateľné, akčné, realistické a trasovateľné. A najdôležitejšie slovo je to špecifické, že to je merateľné. To znamená, vy keď si poviete, že chcete napísať diplomku, to je síce fajn, ale vy potrebujete vedieť, koľko to má byť strán, čiže to je merateľné, ja neviem, 100 strán napríklad, alebo neviem, koľko máte, zhruba asi tak, s prílohou so všetkým. A že to je akčné, že ten cieľ s tým reálne môžete niečo spraviť. Veľa ľudí si dáva cieľe typu, že chcem, neviem, svetový mier, ale my s tým bohužiaľ nič spraviť nemôžeme. A realistické znamená, že to musí byť realisticky dokončiteľné za tú dobu. A trasovateľné znamená to, že tam je nejaká trasa. To znamená, že nemáte iba deň ako 1 a deadline o 3 mesiace, ale že proste to je nejak postupne. Keď ja som išiel dnes z Bratislavy, tak tam je každých pol kilometra tie výrobníky, tie žlté značky na diaľnici, že už si o 500 metrov ďalej, už si o 500 metrov ďalej, už si o 500 metrov ďalej. Toto znamená trasovateľné. A posledné 2 písmenka, ktoré sa pri tejto skratke udávajú, tzv. Smarter ciele, čiže ako chytrejšie ciele. A to E znamená, že energy fulfilled v angličtine, čiže energiou nabité. Ja chápem, že keď máte diplomku, tak to není úplne akože vec, ktorej by ste cítili nejakú energiu. Není to vlastne niečo, čo by vás úplne bavilo, ale je dobré si tam niečo v tom nájsť. A dobre pochopiť, že keď ma to nebaví, tak aspoň si tam dať niečo, aspoň sa pokúsiť písať o niečom, čo ma baví. Na väčšine škôl, myslím si, že na vašej sa dá dohodnúť téma, ktorá je vaša a ktorou reálne chcete niečo zistiť. Pretože naozaj si myslím, že keď sa postarám o niečom, čo vás totálne zaujíma, je to proste áno, zbytočné a snažte sa to čo najviac zľahčiť. Snažte si vybrať tému, pre ktorú máte energiu a snažte si vybrať cieľe, pre ktoré máte energiu. A to nemusí byť s tým, že čo chcete a to, čo chcete, nemusí byť vždy to, kde máte tú energiu. Napríklad veľa ľudí, ja neviem, si myslí, že by malo chcieť, ja neviem, schudnúť, by malo chcieť prestať fajčiť, by malo chcieť čokoľvek, ale keď to ten človek nechce, no, tak tam nemá to energiu, zbytočne si bude písať proste tabulky, že keď prestane, proste o to nebaví a nemá to záujem. A posledné písmenko v tejto skratke je veľmi dôležité, je recorded, zaznamenané. No znovu toto je motivačný bullshit, ktorý sa tlačí 100 rokov, ale na základe nejakých reálnych výskumov, keď si svoj cieľ niekam zapíšete a niekam sa neho pravidelne dívate,
nemyslím ako, že to proste nejak akože hypnotizovať, ale myslím si tak, že sledovať ten progres, to znamená, že keď mám tú diplomku cieľ, tak každý deň sa pozriem, že dobre, napísal som niečo, nenapísal, prečo a musím to zlepšiť a tak ďalej. A sledovať ten postup skrátka. To zvýši podľa niektorých štatistík, že 88%, a keď ešte poviete kamarátovi, 88% ten váš možný úspech. Mimochodom, mať nejakého kamaráta, ktorý vás podporuje, je jedna z najlepších vecí, ktorých poznám, alebo mentora, ale keď nemáte čas alebo neviete zohnať nejakého veľkého mentora, je stačí kamarát. A my sme mali takú dohodu s kamarátmi, napríklad to, že sme chodili každý piatok do jednej krčmy a bavili sa o tom, že čo chce každý dosiahnuť. Tam bolo, že niekto chcel napísať niečo, čo je do diplomky, niekto chcel sa naučiť pár slov španielsky a tak ďalej. A ten, kto to do toho týždňa nedokončil, tak proste platil panáky za všetkých. To bola taká motivácia. A ono to naozaj funguje, lebo vy keď si niečo zadáte si, že chcete napísať 10 strán do zajtra, no tak aj nenapíšete, čo sa stane, nič. Ale keď máte zaplatiť všetkým whisky, tak už to sa niečo stane. Zamestnanecké firmy fungujú na odmene na cukru a biči. Máte odmenu a máte proste trest, keď niečo nespravíte. Preto je strašne ťažké byť sám sebe pánom a sám seba nejak motivovať, lebo či už vy niečo spravíte alebo nespravíte, tak de facto tam nič nie je. Možno až za tie 3 mesiace alebo za tých 6 mesiacov, že nedosiahnete nejaký cieľ, ale aktuálne nič nie je, pokiaľ nikam nepostupujete. Preto je fakt dobre si nastaviť s kamarátmi niečo také, že buď vám ten človek dal odmenu. My sme reálne robili to s kamarátmi, že keď som napríklad pracoval ako obchodník, kde som potreboval telefonovať ľuďom a dohľadal tie schôdzky, to ešte boli koruny, tak ja som mu dal 1000 korún a za každý jeden telefonát mi on vrátil 100, čiže mi akože platil v úvodzovkách. A pre mňa to bolo motivujúce, že som vedel, že pokiaľ ja nebudem si dohľadovať tých svojich klientov, tak čo sa tu stalo? Mimochodom Rescue je aplikácia, o ktorej sa budeme baviť za chvíľku. Toto sa už vybralo pre istotu tiež. Neviem, čo sa s tým stalo. Už to nie. Bavili sme sa o tom, že musíte si naplánovať aj náš postup dozadu. To znamená, keď máte väzbu, tlač, revízie, konzultácie, až prvú vetu a potom môžete ísť niekam ďalej. Potom, keď viete, čo bude ten prvý krok a všetky tie následujúce, potom ich môžete reálne robiť a potom sú relatívne jednoduché. Taká zaujímavá filozofia, budem sa teraz stať tuto pri tom notebooku, lebo sa ospravedlňujem, že budem tam blízko, ale týka, skončila baterka. Je, keď si uvedomíte, že existuje zlá práca, dobrá práca a tzv. Skvelá práca. Zlá práca je tá, ktorú všetci dobre poznáte, Bermuda Triangle Productivity, čiže Gino, Facebooka, Twitter, kde proste čas skrátka stráca. A toto ani nie je práca, to je proste hovadina, kde zabijete čas. Samozrejme, nemusíte si úplne odriekať Facebook a Twitter, pretože do istej miery vám to pomáha, tak ako, ale všetko do istej miery pomáha, všetko je skoro dobrý sluha, zlý pán. A keď trávite na Facebooku príliš veľa času, nie je to úplne dobré. Dobrá práca je taká, ktorá vás baví. Dobrá práca je taká, ktorej ste dobrí a ktorú by ste robili zadarmo, v ktorej ste proste profesionáli. Ale paradoxne to nie je tá práca, ktorá vás najviac posunie dopredu. Pretože to, čo vás najviac posunie dopredu, je tzv. Skvelá práca. A to je to, keď trafíte klinec po hlavičke. To je to, čo zatiaľ neviete robiť, alebo sa to bojíte robiť, ale posunie vás to najďalej. To znamená, je to niečo, čo vás spôsobuje stres. Často sa ľudia pýtajú, že dobre, že čím majú ráno začať, tak ja niekedy odpovedám, že tým, čo sa vám najviac nechce. Tým, čo vám spôsobuje najväčší stres. To môže byť zavolanie niekomu, ktorý je pre vás proste nejaký, neviem, odloženie termínu na nejaký projekt. To môže byť to, že sa potrebujete obnúť doktorovi a nechcete ísť k zubárovi alebo čokoľvek. Ale to je proste práca, ktorá vás najviac posunie ďalej. A keď budete reálne rozlišovať, čo mi teraz dáva zmysel, čo mi nedáva zmysel, posunie vás to veľmi ďaleko, pretože strašne sa mi páči výrok, ktorý som nedal preložiť do slovenčiny, ale you are just one decision away from a totally different life, ale môžete sa hovoriť from different reality. To znamená, vy ste iba jedno rozhodnutie v odzvukách ďaleko, preto sa to v slovenčine nezná prekladá, akože ste iba jedno rozhodnutie od niečoho úplne iného. Mne sa to strašne páči, že tam není slovo krok, ale rozhodnutie, pretože
Či už chcete proste písať diplomku napríklad a rozmýšľate o tom, že či oslovíte ešte raz toho pedagóga, aby vám odložil termín, aby vám zmenil tému, alebo sa rozhodujete, že či zavoláte do tej reklamky, aby vás zobrali do práce alebo na stáž, alebo sa rozhodujete, že či oslovíte nejakú babu alebo chalana na ulici, že sa vám páči. Vždy to je vaše rozhodnutie, nie krok, nie je to, že nejaká akcia, ktorá nie je zapísaná, ale to je vaše rozhodnutie, či niečo urobíte alebo nie. A ešte, ak som si toto pozeral a čakal na toto náchodbe na vás, tak som pozeral Twitter a tam niekto napísal Wayna Gretzkyho výrok, že čo sa mi tiež veľmi páčil, že netrafíte alebo mienite 100% striel, ktoré nevystrelíte. A to je v podstate povedané to isté. Skrátka, keď sa budete skúšať pracovať na plnú silu a budete robiť tú skvelú prácu, budete riskovať, vtedy v živote dosiahnete strašne veľa. Teraz by som dal taký krok z toho filozofickejšieho úvodu na konkrétne veci, čiže to znamená time management aplikácie. Aplikácie nie je iba počítačové, ale akékoľvek. Ja tu vidím DR Moleskine, ktorý je môj veľmi obľúbený, ktorý mám rád. Môžete mať DR Moleskine, môžete mať takéto post-it noty, môžete mať akýkoľvek systém, ale musíte nejaký systém mať. Jednoducho to nie je o tom, že vy by ste si mali všetko ukladať do hlavy, to je proste hlúposť. Nemôžete si pamätať všetko, lebo mozog nie je na to, aby si pamätal, mozog je na to, aby vymýšľal. No to sú papiere, aby ste si pamätali z kôcky. A keď vám vyhovuje písať si úlohy do DR, píšte si ich takto do DR. Ale píšte si ich tak, aby vám dávali zmysel. To znamená, keď si chcete zapísať, čo zajtra urobíte, nejaké 3 kroky, mimochodom taká celkom jednoduchá pomôcka, ako plánovať priority je, myslím, že 1, 3, 5 sa to volá, že máte jednu úvodzovkách veľkú úlohu, ktorú potom samozrejme rozmeníte na rovnejšie, 3 stredné a 5 malých. Tá jedna veľká je proste to, čo bolo najväčší zmysel, 3 stredné sú nejaké také, ktoré pomáhajú tej hlavnej a 5 malých je také, že zavolať, neviem, Filipovi alebo ozvať sa tomu a sa rezervovať niečo proste a tak ďalej. A keď máte takéto, že 1, 3, 5 na každý deň, tak už len to vás za týždeň posunie strašne ďaleko. Keď minimum z vás do roku, že si píšete to-do listy, ono to je fakt najväčšia banalita, ktorá existuje, nie že stovky rokov, ale tisícky rokov, ale to treba urobiť. Vy keď si napíšete tú úlohu a škrtnete, to je dokázané, že vám prídu endorfíny do hlavy, to je jak dať si panáka, alebo ja sa voskáva skoro, hej. Proste je to niečo, čo je pozitívne, čo vás pozitívne nabíja. Čím viac budete škrtať, tým efektívnejší budete. Najdôležitejšia otázka time managementu, a to ide späť k tej skvelej práci, je, som produktívny alebo iba busy. Busy v mysle zamestnaný, aktívny. Je rozdiel medzi produktivitou a aktivitou. Produktivita je to, čo mi dáva zmysel. To, čo ma niekam posúva. Aktivita je upratovať a zohľadňovať, neviem, knižky podľa abecedy polície. Čo je akože fajn, že budem upratané knižky, ale inak je to po finále úplne jedno. Ja som mal reálne nastavené, toto vidíte, možno ste spoznali starého iOS 6. Som mal nastavené proste na mobile pripomienku 3-krát denne mi zazvonilo, že si produktívny alebo busy. A niekoľkokrát sa mi stalo, že som si povedal, že aha, no teraz robím hovadiny, odpisujem na e-maily, alebo proste čo nemajú reálny zmysel, tak som sa na to vykašľal a išiel robiť niečo, čo dáva zmysel. Čo viem, či je pre mňa písanie článkov na blog, alebo telefonovanie klientom, dohadovanie nejakých stretnutí a tak ďalej. Pretože je veľmi ľahké sklznúť do takej pseudoproduktivity, do toho, že budete fakt upratovať si izbu, alebo budete zoraďovať niečo podľa abecedy, alebo vymazávať staré maily a tie hovadne, to je zbytočné. Proste to nerobte. Robte to, čo vám dáva reálny zmysel a pýtajte sa, naučte sa pýtať túto otázku. Alternatíva je pýtať sa, čo je najlepšie využitie môjho času práve teraz. To znamená, to nemusí byť iba to, že neustále musíte pracovať. Niekedy samozrejme človek potrebuje oddych, človek potrebuje relax. A keď sa pýtate, čo je najlepšie využitie môjho času práve teraz, tak si často viete odpovedať. Pretože my sa rozhodujeme nie vždy ako keby úmyselne to, čo robíme. Že my si povieme, že dobre, že tak idem proste upratovať si zošity alebo upratovať si knižky. Ale to nie je úplne vedomé rozhodnutie, to je to, že sa mi proste nechce nič robiť, aby som sa cítil aspoň trošku dobre, tak idem niečo robiť. Preto nastavte si takéto pripomienky. Rescue Time je to, čo mi tam bliklo. Poznáte niekto tú aplikáciu? Rescue Time je, že záchrana času. Robí vám to takéto, nainštalujete si to na počítač, funguje to na Windowse aj na Macu a totálne vás to sleduje, čo robíte za počítačom. Toto sú štatistiky, nie moje teda, a to sú nejaký defaultný screenshot.
Takže komunikácia, práca, e-mail je tak. Tak aplikácia je tak geniálna, že on má vie rozdeliť, ako je produktívna aplikácia, neproduktívna. Proste vie, že Word, Excel, PowerPoint, neviem čo je produktívne. A potom, že napríklad ICQ už neexistuje, ale nejaké Adium, že to je asi nejaký chat, to je neproduktívne a vie to rozdeľovať. A vie rozdeľovať aj stránky. A každú jednu stránku vie zaradiť buď do kategórie produktívne alebo neproduktívne. Alebo vie, že napríklad Sme.sk tak nepozná, ale proste keď si na nejakých zahraničných blogoch, tak vie, že to je akože news, že keď čítate CNN alebo čo, že ak ste toľko času strávili sledovaním správ, proste iný čas sledovania, neviem, či tu je napríklad e-mailovaním alebo školou a tak ďalej. A vy si tam sami viete nastaviť, že nech bere napríklad Facebook ako produktívny čas. V prípade, že pracujete pre nejakú reklamku, a ste tam Facebook manažer, ste ten človek, ktorý proste plánuje kampane, tak je to pre vás nejaký produktívny čas. A vy viete si sami nastaviť ten váš ideálny vzorec, tam proste klikáte doľava doprava, že či to je proste produktívne, neproduktívne. A na konci vám to robí takúto nejakú schému a dokonca vám povie, že v ktorých časoch ste najproduktívnejší, či to je v noci alebo ráno, čo vám žera najviac času. Potom to vie povedať, že ako sú na tom podobní ľudia s vašim vekom, vašej skupiny, vašho zamestnania, akí oni boli produktívni a každý týždeň to pošle report, že tento týždeň ste boli produktívni, ja neviem, na 60%. A vy to môžete buď zvýšiť alebo znížiť, alebo sa na to vykašľať, to bude na vás, ale dávam tu informácie, s ktorými môžete pracovať. A veľmi presné. Proste na sekundu presne to vie, čo robíte a dokonca to robí aj to, že keď napríklad idete od počítača preč, tak myslím, že keď 30 sekúnd či koľko nehýbete myšou a neklepete do klávesnice, tak sa akože nič neráta. To bolo to, že som ma pýtal, že what are you doing right now, či také niečo, a ja som mal dať, že meeting, food, kafe a tak ďalej. To tam sa tiež dá akože zakliknúť, že to loguje aj ten offline čas. To je fakt, ktorá vás na sebe, keď si nainštalujete, alebo zistíte proste, že na Facebooku trávite oveľa času, ako ste počítali, ale pomôže to. Riešenie je nainštalovať si buď apky Leechblock alebo Waste No Time, čo funguje, že blokuje siete, blokuje stránky, na ktorých momentálne nechcete byť. To znamená, Waste No Time používam ja, alebo je to na Macu, na Safari, a tam zadáte, že čo nechcete chodiť na Sme.sk, topky, ja neviem, Facebook, Twitter a tak ďalej. A dá sa tam našťastie nastaviť, že koľko minút za deň vám to dovolí. To znamená, že ja mám tam nastavené, myslím, že 15 minút na deň môžem byť na Facebooku a na YouTube, neviem, nejak podobne a tak ďalej. Čiže pre každú stránku si môžem nastaviť nejaké akože povolené kvoty. Ale na začiatku som to skoro vždy prekročil, ale to som si ani neuvedomoval. Pokiaľ som to nemal nainštalované a pokiaľ som nemal odmerané, koľko času mi berú takéto proste stránky, tak som to nevedel zmerať. Preto odporúčam buď Leechblock alebo Waste No Time. Adres vám dávať nebudem, ale to si vygooglujete, nainštalujete si to a fakt to pomáha. Pokiaľ vám vyhovuje to-do listy elektronické, najlepšie je jednoznačne Wunderlist. Ak si číta niekto článok na blogu, tak to vám vychvalujem úplne mega, lebo si myslím, že to je úplne najlepšie. Hlavne kvôli tomu, že to je free na všetky zariadenia. Okrem teda neviem, či to je na Windows Phone, ale myslím, že to je úplne na všetko, že na Androidoch, na Windowsoch, na Linuxoch, na všetkom, ešte to je online. A výhoda toho online pre mňa je tá, že to môžem mať neustále so sebou a všade zadávať tie úlohy proste neustále. Neustále sa môžem dať do mobilu, môžem sa povedať do počítača a viem si v tom vyhľadávať. Pokiaľ si viete úlohy písať inteligentne, to znamená inteligentne. V tom zmysle, že napríklad keď sa to týka nejakej osoby, tak vždy pomenujete v prvej osobe, ja neviem, že odoslať e-mail Filip napíšem a potom napíšem, že Skôcka s Filip a potom napíšem, že čo ja viem čo, tak ja si môžem cez tento search, ktorý je tuto hore, vyhľadať, že Filip, alebo vyhľadať, že e-mail, alebo vyhľadať, že telefonát a viem všetky úlohy, ktoré ja mám v rámci rôznych projektov, že kde sú telefonáty, všetky úlohy, kde sú e-maily a všetky úlohy, ktoré napríklad mám s nejakým Filipom, čo je teda konkrétne človek, s ktorým riešime nejaké marketingové kampane, ale v rámci Facebooku, aj v rámci Twitteru, aj v rámci všetkého. Čiže namiesto toho, aby som pracoval projekt po projekte, tak pracujem tak, že v rámci kontextu. Znova vyhľadám si, že OK, mám spôsob s týmto človekom a ideme prebrať všetko. Lebo tam všetko zaznamenám, nič si nepamätám, v podstate všetko mám napísané okamžite tam. A rovnako mám, neviem, 10 projektov, ale na všetko treba písať e-maily, takže ja tam uvedom, že e-mail, mne to vylistuje takto všetky projekty a idem písať všetky e-maily. A viem hodiny mám vybavené e-maily. Preto si môžem tam hovoriť byť iba proste 2-krát denne, pretože to je plánované dopredu.
Ak vám nevyhovuje takéto klasické zlato modelistu celkom pekné je tzv. Že Deus Deus, čo znamená si, že akože má to znamenať francúzsky, že to do. A tu vidíte také, že Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, ale stranu na tom je, že vy si sami môžete nazvať v tom nastavení tie jednotlivé chliedeky. Tam nemusí byť dní v týždni, tam môže byť čokoľvek chcete. A to je napríklad používajú programátori, alebo čo ja viem, používajú novinári, že nemajú stav úlohy iba nehotová a hotová, ale majú napríklad, že tie, čo treba urobiť, potom tie, čo sa robia teraz, potom tie, čo idú na schválenie, tie, čo sú schválené a tie, čo sa opravujú. Čiže vy si môžete dať čokoľvek tam, hej? A ak tam je viacero ľudí, tak viete si to komentovať, viete si tam proste pridávať nejaké fotky a tak ďalej. To je, ak robíte projektový management. To znamená, na to je ideálne Freecam. Freecam je free nástroj, ktorý je niečo ako Facebook pre firmy. A napríklad, keď robíte eskalátor, pre vás by sa to úplne hodilo, si myslím, lebo tam máte chat medzi ľuďmi, môžete pozvať nejakého klienta, môžete tam nahrať súbory, môžete tam proste diskutovať o tom, je to free a neviem, ako to je možné, lebo to má proste funkcionalitu jak nič platené, čo poznám. A viete v tom veľmi dobre robiť plánovanie. Tam hore vidíte, že wall, čo je ako na Facebooku, a potom to-dos, discussions, milestones, time, files, invoices, čiže všetko možné tam môžete dať a spoločne v týmu na tom pracovať, pretože e-mail je najväčší zabijak produktivity. Keď ste v týme, tak proste vymieňať si e-maily je nezmyselné, pretože tam sa nedá reálne stav nejakej úlohy, nedá sa úplne jednoducho sledovať, že či niekto niečo urobil alebo robí teraz alebo tak. A e-mail bol pôvodne vymyslený na to, že proste niekomu niečo pošlete, nejaký súbor alebo nejakú informáciu. Ale to, čo sa do dnešnej dobe, či už cez SMS alebo cez e-maily, že kam pôjdeme na obed, ja neviem vybertý, mne sa nechce, ja neviem. 30 e-mailov zabíte hodinu, namiesto toho, aby ste zdvihli telefón. A teraz toto je, možno sa vám zdá, že akože šetrý 10 minút denne je hovadina, lenže ja tomu to kedysi rád, ale myslím, že keď už 10 minút denne, ak sa správne pamätám, tak je to 24 hodín za rok. A 10 minút denne môžete ušetriť tým, že proste prestanete písať takto e-maily týmto spôsobom, alebo že budete efektívnejšie komunikovať. A keď ušetríte hodinu denne, no tak už za mesiac, už za týždeň to je 7 hodín, ktoré v podstate pracovný deň sedí. A ten hodinu ušetríte tak, že nebudete chodiť na Facebooku a budete efektívne plánovať. Keď si sadnete počítačov a teraz fakt, ak som mohol na začiatku, že čo budem vlastne robiť? No neviem, proste idem na Facebook, hej. Proste to je stráta času a nepomáha vám, pretože ten Facebook si ani neužijete, alebo YouTube, lebo vy v duši viete, že mali by si niečo robiť, ale kúkate nejaké superstar videá, ale vás to ani tak až tak nebaví, lebo proste cítite, že by ste mali robiť niečo iné. Poznáte niekto Pomodoro techniku? Pomodoro technika je veľmi dobrá, keď sa neviete dokopať do práce, to je k tomu aplikácia, ale Pomodoro je rajčina po taliansky a oni majú v Taliani také tie časovače, čo my máme vajíčka, také do kuchyne, tak oni majú rajčiny. Keď to vie ustovače 20 minút, že sa pečie pizza, alebo ono sa asi robí kratšie, ale to je jedno. Vymyslel to jeden Talian, ktorý hovoril, že maximálne sústredenie je možné po dobu zhruba pol hodinu. Napríklad v škole sú to 45 minút alebo 90 minútové úseky, ale pre väčšinu ľudí to je 25 minút a potom to ide prudko dole ten fokus, to sústredenie. Preto vymyslel spôsob, ako pracovať tak, že si dáte nejakú úlohu na 25 minút a potom 5 minút pauzu. Zase 25 minút a 5 minút pauzu. A reálne to strukturujete to akože rajčinou, alebo tým vajíčkom, ktorý sa to otáča, dáte na stôl také toto a že to robíte a potom to začne zvoniť. Zmysel je ten, že samozrejme môžete počuť stovky v mobile, čokoľvek, ale ja som to skúšal reálne a ono to fakt funguje v tom, že jednak máte ten úplne kratučký deadline, za tých 25 minút chcete robiť maximálne veľa práce, súčasne to není tak veľa, není to hodina, čiže ste v pohode, že potom za tých 5 minút môžete sa nejak odmeniť, môžete si zapáliť, môžete dať kávu, môžete robiť čokoľvek, ísť na YouTube. A potom zase 25 a 5 a je to oveľa efektívnejšia práca, ako keby ste mali pracovať, že 3 hodiny maximálna efektivita. Lebo to není možné. Vy keď dáte takéto 4, čo sa odporúča dáte 4 a potom veľkú pauzu, že 4 25 minútové úseky, tak je možné, že dokončíte viac vecí, alebo naučíte sa viac vecí, ako keby ste proste sa snažili to pracovať bez toho. Ale zmysel je ten, že počas tej doby máte vypnuté e-maily, vypnuté všetky notifikácie, vypnutý mobil, respektíve zvonenie, pretože aj keď akože kdokoľvek vám môže volať viac menej,
a za tých 25 minút sa nič až tak extrémne nestane. Maximálne na telefónu, kde sa dá nastaviť, kde sa vám dovolajú rodičia, súrodenci, partneri a tak ďalej, že máte nejaké 3 čísla, ktoré sa vám dovolajú a všetky ostatné nie. A keď vám volá proste nejaký kamarát alebo klient alebo kdokoľvek, tak vydrží 20 minút. Nič sa nestane, keď mu zavoláte neskôr. Toto je vec, ktorá naozaj, to, že pracujete 25 minút a 5 minút, máte pauzu a máte to odstopované a reálne vidíte stovky pred sebou, ktorá obrovsky zdvihne vašu produktivitu. Keď to vyskúšate, tak fakt nepoviem, že za 25 minút robíte viac práce, ako by ste normálne robili za 2 hodiny. Lebo ten deadline je tak nejak pôsobí proste, že nás ženie dopredu. Keď máte stovky a vidíte, tak to ubúda, tak je to proste ženie vás to dopredu a súčasne naučíte sa lepšie odhadovať svoj čas. To znamená, keď máte napísať nejakú seminárku alebo máte robiť nejaký projekt, tak možno si myslíte, že bude trvať 4 hodiny, ale on reálne bude trvať 16, alebo bude trvať hodinu a pol. A vďaka tomu, že budete stopovať tie úlohy, tak budete, ja neviem, za mesiac vedieť lepšie odhadovať svoj čas a budete vedieť lepšie plánovať. Poznáte Get Pocket niekto? To je geniálne, čo som nedávno objavil. Get Pocket je také, že keď vás niečo zaujíma na webe, tak na každý browser máte také tlačítko, že uložiť do vrecka, Get Pocket a Go into Pocket a potom máte aplikácie na telefóne, na tabletoch, na počítači, ktorá vyzerá asi takto. A ide o to, že máte nejaký pekný článok, ja neviem, na nejakom blogu alebo tak, ale vy keď kliknete na to tlačítko, že uloží do toho vrecka, tak sa vám to uloží, ale bez tých reklám a bez menu a bez všetkých tých hovodín naokolo. Uloží sa vám iba čistý text, ale zmysel je v tom, že do všetkých zariadení, to znamená, vy čo ráno si pozeráte správy alebo čokoľvek a nemáte čas reálne čítať článok, ktorý má 1000 alebo 2000 slov, ale kliknete tam, uložíte ho a keď ste, neviem, čakáte na autobus alebo ja neviem, kdekoľvek ste, tak si budete v mobile a viete si ho prečítať. A viete si ďalej pracovať, že povedzme, ak to je niečo, čo môžete použiť v diplomke alebo tak viete tam ten nejakú vetu proste označiť a poslať na mail a tak ďalej. A je to pre mňa osobne, sa tiež živím informáciami, v podstate, že mne osobne to veľmi pomohlo, že to je taký veľmi jednoduchý filter, ako pracovať s informáciami, ako neustále nestrácať čas tým, že niečo nájdem zaujímavé, tak teraz to musím čítať, ne? Ale viem si to niekam uložiť. No a posledná vec, ktorú tu mám, je, ak máte niekto rád kávu a rád pracujete v kaviarni, je to niekto, kto rád pracuje v kaviarni? Vy ostatní pracujete kde radi? Alebo pracujete radi? Ona je pre mňa výborná práca v káverne, keď som tam sám, keď tam je taký ten ruch miestnosti alebo knižnici, že to není absolútne ticho, že tam je taký trošičku šum. A podľa tejto stránky dokonca existuje nejaký výskum, že ten jemný šum, tzv. White noise, zvyšuje produktivitu oproti tomu, keby ste mali absolútne ticho. Pre mňa osobne to je o tom, že keď je absolútne ticho a vonku zavrešia pes, tak okamžite som mimo sústredenia, kdežto keď je ten ruch neustály, tak sa viem sústrediť, lebo to ma tie externé zvuky nevyrušia. Coffeetivity, že si dáte stránku Coffeetivity.com a tam je nahratý asi hodinová slučka z kaviarne, takéto. Alebo to normálne akože odporúča New York Times a Forbes a neviem, takéto veľké časopisy. A akože ja to fakt si rád používam, keď to nechci robiť, tak som dám kaviereň a akože keď som sám v kancelárii, tak ma to tak trošku nabíjem. No je taký akože joke, ale fakt mne to funguje celkom. Aby sme mali čas aj na diskusiu, tak toto pre mňa nejlepšie. Akože samozrejme tie aplikácie existujú milióny, ale dá sa anglicky veda, ktorá sa dlho prekladá. Žiadna z tých aplikácií nebude fungovať, pokiaľ nebudete fungovať vy. Pokiaľ vy nebudete makať, to je jedno, že či budete mať, ja neviem, najmodernejší VR alebo ja neviem čo, notebook za 10 000 eur alebo čokoľvek. To je jedno, proste vy musíte tú prácu urobiť a musíte ako keby počúvať tie staré rady, ktoré vám dávajú všetci ostatní. Pretože fakt, ja som si istý, že za neviem, 5 rokov bude nový bachelor time managemente, alebo nový bachelor marketingu, alebo o čomkoľvek, ale vo finále to je furt o tom istom, akože naplánovať si čas a vedieť si ho rozdeliť, čo ale znamená proste iba to, že viem, že 8 hodín mám spať a inak mimochodom fakt je dobre spať 8 hodín a nie inak to moc preháňa, lebo potom, keď sa budete snažiť akože pracovať 16 hodín denne, nie je to veľmi dobré. A tá produktivita aj nie je taká vysoká, naozaj, že spíte dostatočnú dobu. A potom, keď máte na ten reálny život 16 hodín, tak si ho skrátka naplánujete.
ale nech to je váš plán a uvedomte si, že keď vyjdete na Facebook alebo keď vyjdete strávite čas s tým, že čakáte na niekoho alebo tak to nie je úplne vaše rozhodnutie slobodné, ale proste mať ako keby rutinu je pre mňa slobodnejšie ako to nechať na druhých. Okay? Keď ja si poviem, že na ten Facebook nebudem chodiť, tak sa cítim v úvodzovkách slobodnejšie, lebo je to moje rozhodnutie. Nie Zuckerberga, ktorý mi tam chce predať reklamy, alebo ktorý proste tam chce, aby som si niečo kúpil. Lebo ten Facebook nebol vymyslený na to, aby nám robili dobre, alebo filmy, alebo markiza, alebo čokoľvek, tak na to, aby predali reklamu. Kde mimochodom samozrejme som si nejakú kúpil, ale ja neviem, alebo som klikal na nejaké reklamy a proste si niečo uchnal, objednal, alebo tak. Ale to nebolo, som bol zmanipulovaný, hej. A práve tá myšlienka, čo som, neviem, kde som ju počul, ale strašne mi pomohla v tom, že bojím proti týmto zabijakom času, že to naozaj sa treba uvedomiť, že to oni sú tí zlí, ako keby, hej, že nie, že vám chcú dobre, ale že vám chcú zlé. Že proste chcú, aby ste boli na tom ich webe, strávili tam čas, pozerali reklamy, klikali ich, ale oni vás okradajú v očiach, to nie je úplne cool. Čiže keď vy si poviete, že serete na nich a že si robíte, zariadite svoj život, a ako sa hovorí, že pokiaľ vy si nezariadite svoj život, tak vám ho zariadí niekto iný, tak vám vtedy môžete proste byť produktívni a byť úspešní. Stanovte si jasné priority, 80/20 zase pravidlo staré ako Praha, 80%, či ako to je 20%, neviem, majetku, vlastne, ako to je, som už zabudol. Pravidlo 80/20 je proste globálne Paretovo pravidlo, ktoré hovorí tu, že máte spoločnosť nejak rozdelenú, hej? A 80% bohatstva vlastne 20% ľudí, alebo 90-10. Alebo proste vo firmách máte 20% klientov, ktorí generujú 80% zisku. Alebo v škole to je možno 1,99 v svojom prípade, že mal som ten jeden predmet, ktorý mi pomohol a 99% ostatných mi bolo na nič. Lebo respektíve ten jeden predmet zabezpečil 99% mojej nejakej kariéry. A toto si treba uvedomovať, že proste toto pravidlo funguje univerzálne vo všetkom, samozrejme nevždy to je 80/20, ale to robil Wilfredo Pareto, taký taliansky matematik, a zhruba tak funguje. A ono je proste na každom jednom motivačnom seminári alebo niečom takom ho vidíte. Ale veľa ľudí si povie, že už je poznám. Ale nie je zmysel poznať, ale zmysel je urobiť a chovať sa podľa toho. Posledná vec, čo tu mám, myslím, je pravidlo minút, ktoré je geniálne. Úplne primitívny time management typ, opäť, ale extrémne dobre fungujúci, ktorý hovorí, že pokiaľ máte nejakú akciu, ktorá trvá menej ako 2 minúty, ktoré urobenie trvá menej ako 2 minúty, tak to robte okamžite. Neodkladajte to, nezapisujte si to nikam. Ale skrátka, keď vás napadne niečo, že by ste mohli niečo spraviť, poslať niekomu e-mail, niekomu zavolať alebo niečo vybaviť, proste, tak to robte okamžite, nečakajte na nič. A iba teraz podľa mňa, keby ste si mohli zapísať, povedzme, že aké 2-minútové úlohy vás čakajú, tak každý vymyslíme, ja teraz vymyslím 20-30. Malinkých vecí, ktoré môžem urobiť, ale ktoré odkladám z najrôznejších dôvodov. A keď nebudete odkladať, keď nebudete tzv. Prokrastinovať, to znamená odkladať veci na zajtra, tak opäť vám to extrémne pomôže. A stačí si uvedomiť to, že to, čo odkladáme, hovadí vám 2 minúty. A proste sa to dá urobiť okamžite. A nemá zmysel sa takto proste ubíjať sám seba. Posledná vec, keep calm and good luck, želám vám veľa šťastia, ďakujem za to, že som tu dnes mohol byť. A určite rád, ak máte nejaké otázky, tak určite rád sa to s vami porozprávam. Ďakujem vám veľmi pekne.